Ahojte fanúšikovia zelených a udržateľných projektov. Nachádzame sa v krásnom prostredí Liptovského Hrádku v spoločnosti Rettenmeier Tatra Timber, kam sme prišli navštíviť našich Energy Scoutov. Energy Scoutov, ktorí ako tím sú víťazným tímom projektu Young Energy Europe tohto roka. Predtým ale, ako za nimi pôjdeme a pozrieme sa na ich projekt, sa porozprávame s konateľkou spoločnosti pani Ingrid Benčovou. Dobrý deň, ja vás srdečne vítam v našej firme. Ďakujeme veľmi pekne. Nachádzame sa vo vašom závode na Píle. Povedzte nám bližšie, čím sa teda váš závod zaoberá, ale aj hlavne, akým spôsobom prispieva k udržateľnosti. Spracovávame ihličnatú guľatinu, naša surovina je obnoviteľná, je to drevo je geniálne a drevo zachraňuje klímu. Spôsobov, akým prispievame k udržateľnosti, je viacej. Prvá oblasť je efektívne využívanie suroviny a zdrojov. Pracujeme s tzv. Zero Waste princíp. Tak odpad, ktorý vzniká, nevoláme ani odpadom, ale vedľajším produktom. Áno. Napríklad ako piliny. Z pilín vyrábame peletky, z hoblín vyrábame brikety, kôry. Používame ako biomasu na výrobu elektrickej energie a tepla. A naši dodávateľia kulatiny, aj naša spoločnosť je PEFC certifikovaná. To znamená, že v lesoch sa hospodári s náležitou odbornou starostlivosťou. Veľmi veľa prispievate k udržateľnosti, to nás teší. Vaši kolegovia, a my ich nazývame teda Energy Scouti, ktorí absolvovali to 5-dňové školenie Young Energy Europe, vypracovali projekt vlastnej studne na šetrenie pitnej vody. Ako ste zobrali vlastne tento ich nápad? Tak samozrejme pozitívne. Projekt, ktorý šetrí náklady, neplytvá zdrojmi. Som rada, že tento projekt nakoniec aj vyhral a získal to ocenenie u vás. Ďakujeme pekne, že takto skvelo podporujete svojich zamestnancov a my už teraz sa tešíme na to, ako sa na tú stup pozrieme. Vypracovali ste projekt vlastnej studne. Prečo práve táto téma? Tak túto tému sme si vybrali preto, lebo vodu považujeme za cenný zdroj. Firma potrebuje vodu hlavne kvalitnú a spoľahlivú pre zabezpečenie udržateľného chodu vodného hospodárstva a v období, keď sme boli aj na školení, firma stála pred otázkou zabezpečenia si takéhoto kvalitného a spoľahlivého zdroja vody. Keďže dlhé roky sme čerpali vodu z váhu, ktorá bola mäkká, teda vyhovujúca pre našu technológiu, ale špinavá, tak sme pristúpili teda k používaniu pitnej vody, ktorá síce bola čistá, ale tvrdá, takže taktiež nevyhovujúca. Na aký účel využívate túto vodu? Je to v podstate určené pre potreby zabezpečenia chodu kotolne, pred ktorou teraz práve stojíme. A v podstate pitnú vodu považujeme za veľmi cenný zdroj, ktorý by mal byť primárne určený len na konzumáciu a pitie a nie na priemyselné účely. Ešte niekde inde v procese výroby, okrem tej kotolne, využívate aj teraz naďalej pitnú vodu? V procese výroby už ďalej pitnú vodu nepoužívame, ale používali sme pitnú vodu 55 kubíkov na účely kotolne. To znamená, že my tým, aby sme ušetrili tých 55 kubíkov vody, sme išli do projektu studne, aby sme mohli vlastne čistejšiu vodu zo studne menej filtrovať. Menej energie na ňu minieme aj menej finančných prostriedkov. Studňa má približne 10 metrov do hĺbky a výdatnosť 3 až 4 litre za sekundu. Počas Rettenmeier už sme sa od pani Benčovej dozvedeli, že naozaj vo veľkom prispieva k zníženiu CO2, ale povedzte nám konkrétne tento projekt, ako prispieva k zníženiu emisí. Znížili sme počet čerpadiel zo 6 na jedno čerpadlo, čiže zo spotreby 17 kW sme prešli na 2,2 kW. Každý z nás je z iného oddelenia, ale na téme ušetriť spotrebu vody sme sa jednohlasne zhodli. A určite budeme pokračovať aj v iných udržateľných projektoch pre budúcnosť. A samozrejme za podpory vedenia, ktorú máme, budeme radi, keď sa do nášho tímu pridajú aj iní kolegovia v najbližšom projekte Young Energy Europe. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, prajeme ďalšie udržateľné a inovatívne projekty a veľa úspechov. Školenie Young Energy Europe ponúkame aj budúci rok. Ak vás to zaujalo, zapojte sa.